Takže pekne čaute ľudia, dneska vítam o novom videa, dneska idem natáčať CSGO. No ja som to chcel natočiť, ale trošku neskôr, ale môžeme ísť na to. Dobre, už som spátky, lebo som bol niekde mimo, takže ideme na to. Prepáčte, že mám taký divný hlas, lebo jak sa to volá, lebo dneska som, trochu som chorý, zachrypnutý. Môžeme ísť na to, sem dáme CSGO Zera. To je také divné, že mám takú starú grafiku a môžeme sa vrátiť k takej... Môžeme si pripomínať na staré časy 2004. To kde strieľa? Dal som mu aspoň hit. Hit som mu skoro nedal. Čo? On zestrieľa? On bol zozadu? Nevadí, ideme. Toto strihnem, aby ste toto nemuseli pozerať. Takže dobre, už to máme. Všetko v pohode. Takže môžeme ísť na druhé kolo. Dávame continue a vyberiem si len tak zo srandy toto. Už vidíte lepšie. Áno, vidíte tu. Vidíte. Toto zase rozbíle okno. Niekto zozadu, kámo. No, niekto zozadu. Niekto zozadu. Aha. Dobre, tak toto si už kúkneme. Toto sa dá urobiť. Toto v dvojke nejde, som skúšal. Že takto vidíš celú mapu. A tá mapa, keď sa pozrieš, tak je dosť veľká. Jedno kolo vyhrám a budem dosť rád z tohoto. Samuka sa volám. 1543. Chcel som si to na Steame za peniaze, takže OK, dúfam, že sa vám táto časť bude páčiť veľmi. No, vyhrali sme. Díky. Teammate Goose je môj najlepší. Neviem, prečo má také meno. Beriem si granát, lebo predtým viete, aj tento mám v ruke granát. Robotík. Vtedy už neexistovali multiplayer hry. Iba ako človeče nehnevaj sa, alebo také. Víš. Neviem, či stoja dostane, alebo neviem. Vyzerá to, že nikto tu není. Dole. Taky nič. Ejda, teammate mi zomrel. Nech jde. Sem podľa mňa išiel. Sa tam normálne, že pojím ísť. Počkam na teba. Dobre, ideme sem týchto zobrať. Teroristov a poďme.
Aha, tady je to. Aha, tak aj hentam sa dá ona. No to je naša zóna. Vôbec sa mi to neseká, CS2 môžem tiež natočiť, keď chcete, môžem aj kontraband police, ale to bude krátky diel, pokiaľ si to prejete, tak dajte 5 lajkov, no a dajte určite 5 lajkov. Čo mal? Čo mal? Počkej. To je môj model. Toto je dosť veľká mapa. FCS-ka 2 je taká podobná, ale tento pohľad sa nedá spraviť. Tento pohľad tuším, že sa nedá. To sú tí žltý helikopter. Zabil ho, dobré. Tuto na týchto pozerám, tuto na týchto. Možno vám takto bude lepšie kúkať. Yes. Lebo vy vidíte toto si nepredstavujte. Tu ešte niečo pridám, také svetlo možno, ale to vám asi nepomôže. No ne, vôbec. Chcete, aby som to robil večer alebo ráno? Lebo teraz natáčam napríklad ráno a je to svetlo vám zavadza. Asi večer budem natáčať. To uvidím ešte, že jak sa budem lepšie vidieť. Pome. Ty si ho nezastrelil, tak sa nečuduj. Ty čo strelil? Nebude tam niekde taký tupček. Takže dobre, mal som tu brata, niečo išiel robiť. Takže môžeme ísť pre týchto. Pome. Či nebudeš nikoho. Ešte to. Aha, ja som myslel, že sú to oni. Toto sú boty a... Aha, dobré. Poďme. Nemusíš a zavri dvere, lebo natáčam. Toho som nestihol zastreliť, tento je mŕtvý, ok. To už by sme mali vyhrať, ne? Ešte tento sa tu skrýva, kde si? No. Čo si išiel objednať pitie? Poďme znova a... Skúsime snajperkou. Také detaily. Tak to vieš zistiť detaily, steny. GTA, či nie. CSGO, jak sa to volá? Zero.
Nevšimajte si, toto je nič, toto je gumikový džusík. To je nič. On má v kapse tejto. On má tejto v kapse také pitie, viete? Niekto odpaliť granát. Na čo ty vole? Však som mal toľko kilov. A na čo som ho netrafil vôbec? No tak môžeme to strihnúť znova, takže piu. Však to nejde. Ideme znova! Zobral som si toto, na to som si dal. Ježiš. Ja si taký tu. Čo si mal za zbraň, brokovku? Čo má tam? On má brokovnicu. Aha. Tak už ho zabije aspoň. On je taký tupý. Čo? Tak sme vyhrali. Už si ide príjemný. Poď, aspoň som zastrel. Yes, vyhrali sme. Dajme. Yes, vyhrali sme. Dobre, ideme znova. Počkaj, ja som nechcel, ja som chcel, no už teraz nič. Shotgun. Tak. Brokovka. Okay, sir, let's go. Poďme. Nechcel som, fakt. Anyone see him? This? Garage, clear. All clear here. I heard them. Ja neviem. Two enemies left. Nabíjaš, dobre. Tak keby som aj v realite vedel. Som sa tu stratil. Aha, toto už viem, čo je. Toto bude niekde. Taký pocit, že niekde bude. Pustí ma. To je exitáč. Kde sa stratili? Zastrelím vás. Ty tupec. Poďme.
Tu vydáva dobrý zvuk, že bum, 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 bum. Dobre, ideme znova tadeto. On tam je typeček. Kaj som bol typeček. Čo? What? Nevadí. Ktorý som? Tu dva bojujú. Tuto, títo dva. No, tak sme rybe. Aha, tak ešte jeden žije. Yes? Dobre. Tam je rád pospos. Teba nevidel. On si tam nabíjala. Tak ten je tupec. Tak ten je tupec. Ejda, nevadí, nevadí. Ja musím vylepšovať. Yes, môj vyhral. Toto som ani nevedel. Ideme na to, hráme s botmi. Oba hrať ako multiplayer už neexistovali, už som vám to hovoril. Si so mnou uhni. Tupec. Poďme. On. Ideme. Tak sa prebuguj do stene. Keď prídu. Ideme teraz vonkajškou. Ale. Sú to podobné mapy ak v CS-ko 2. To by fleška. To hádzal tú flešku. Da hen tam bol ten jak dostrelil síce aj ja. Poďme. Že nebude ten. Henda bol môj. Dobre, takže OK ľudia, ideme znova, budem čakať až dokedy to neskončí a uvidíme. Ideme hore.
Jejda, na čo tam bol? Is down. 2 to go. Na čo tam bol, proste, na čo? Môj, toto, kdež není, nemám tu, aha, tak týchto ich vedie. To má... Dobre ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber a možno sa uvidíme aj pri druhom časti CS-ku.